Tak ahoj Ľubica, dobrý deň. Dnes sa budeme rozprávať s Ľubicou Vargovou, environmentálnou špecialistkou Organizácie zodpovednosti výrobcov Naturpack. A zároveň to bude v otočenom garde, pretože práve ty moderuješ množstvo videí, množstvo rozhovorov, ktoré robíte s výrobcami alebo inými stakeholdermi na trhu obehového hospodárstva. Je to vlastne jedna z zákonných povinností OZV vzdelávať. A jednotlivé OZV k ním pristupujú rôzne. Naturpack do veľkej miery vsádza práve na videá. Ako pristupujete k tej téme vzdelávania? Rozdelila by som to vzdelávanie na dve časti. Máme povinnosť vzdelávať širokú verejnosť, hlavne v tej oblasti predchádzania vzniku odpadov, ale aj triedenia. Ale my sme si rozšírili túto našu povinnosť a veľmi radi o to, že vzdelávame aj výrobcov, pretože výrobcovia sú práve tí pôvodcovia toho obalu, neskôr odpadu. A keďže majú povinnosť postarať sa o celý cyklus životný cyklus toho výrobku, neskôr odpadu, tak my sa snažíme tých výrobcov motivačne viesť k tomu, aby vyrábali také obaly, také výrobky, ktoré budú neskôr dobre triediteľné a recyklovateľné, v ideálnom prípade opakovane použiteľné. Takže chodíme napríklad k našim výrobcom, ktorí sú takí ukážkoví, hľadáme ich, motivujeme ich, aby sa tým pochválili, aká bola ich cesta k tomu danému výrobku, produktu, obalu, ktorý je dnes považovaný za napríklad minimalizuje svoju veľkosť, aby sa neprevážal vzduch a tak ďalej, aby sa znižovala uhlíková stopa. A tým, že s nimi spravíme rozhovor, tak ukážeme ostatným výrobcom, že dá sa to aj takto posunúť ďalej. Tým pádom aj tých našich výrobcov odpropagujeme, ukážeme ich v tom peknom svetle, čo si zaslúžia samozrejme, a aj širokú verejnosť motivujeme k tomu, aby si všímali tieto prvky pri nakupovaní. Pretože výrobca alebo teda ten konečný zákazník sa musí v obchode rozhodnúť, že práve toto si vyberám a bolo by fajn, keby vedel aj to pozadie toho samotného obalu. Aká je odozva výrobcov? Keď to rozdelíme jednak na výrobcov, ktorí sa prezentujú, ktorí niečo ukazujú, ktorí nechajú nahliadnúť do kuchyne, a na druhej strane tých, ktorých vzdelávate alebo ktorí ten obsah nejakým spôsobom konzumujú. Snažíme sa vyberať takých výrobcov, ktorí nemajú úplne, že na prvú také obaly, ktoré by si človek pozrel a hneď vie, že aha, toto je ekologický obal, pretože je to z jedného materiálu. Ale takí, ktorí sú niečím zaujímaví, ktorí prešli už nejakú cestu. Možno, ktorí sa aj jemne vrátili, že vyskúšali napríklad papierové pásky a lepiace pásky a museli sa vrátiť k tým umelohmotným plastovým, pretože zistili, že tie papierové nedržia. Aj toto je veľká skúsenosť a niečo, čo môže pomôcť ďalším výrobcom a povinným osobám, že aby sa lepšie rozhodli jednoducho a nemusí vždy znamenať napríklad papier lepšiu variantu oproti plastu. Proste je tam dlhá cesta, ono sa to v podstate aj stále vyvíja, stále sa menia tie postoje, nové technológie. A ako reagujú? No, vo všeobecnosti majú radosť, keď prídeme a máme záujem o vedieť akože to pozadie okolo tohoto všetkého. Veľa sa aj my naučíme, pretože je to pre nás veľmi prínosné vidieť, ako to v praxi funguje. Čiže aj my ako environmentalisti z Naturpacku alebo všeobecne zamestnanci, je to pre nás česť tam ísť a vidieť naozaj tú prax, že nerobíme veci od stola a nedávame rady len tak, že myslíme si alebo naštudovali sme si, ale odžijeme si to na vlastnej koži tam vlastne v tej výrobni, keď môžeme pochopiť alebo sa pokúsiť aspoň pochopiť ten proces, ktorý za tým bol. Či už obaly alebo obalový priemysel a ekomodulácia, s tým súvisiace témy, stále je to jeden okruh tém, ktorým sa venujete, ale diapazón tém, ktoré riešite napríklad v rámci cyklu Rozhovorme sa, je ďaleko širší a týka sa rôznych segmentov obehového hospodárstva. Podľa čoho vyberáte témy, ktorým sa budete venovať a ktorým dáte tú prioritu pri tvorbe nejakého vzdelávacieho obsahu? Áno, náš cyklus Rozhovorme sa sme začali vlastne minulý rok, v roku 2023. Ak môžem len tak povedať, že v roku 2023 mal 70 000 zhliadnutí, 10 dielov, takže považujem ho za celkom úspešný a vyberáme si, tak odpadové hospodárstvo je súčasť cirkulárnej ekonomiky a treba tak aj prihliadať na túto celú
komplexnú tému. Nehovorím problematiku, lebo tému. Akože je tam množstvo vecí, ktoré by sme mali sa naučiť aj inak začať vnímať, ako sú dnes celospoločensky nastavené. V prvom rade sa snažíme venovať tým témam, ktoré vieme, že prídu na slovenský trh, do slovenskej legislatívy, takže trošku pozeráme vyššie, a to na európsku legislatívu, smernice a podobne. Voláme si odborníkov, ktorí sú práve z týchto jednotlivých oblastí, pretože my ako Naturpak samozrejme nemôžeme byť špecialisti na všetko, takže vyhľadávame tých jednotlivých odborníkov. Z ďalších tém, ktoré by som rada vytiahla, je napríklad opraviteľnosť, ktorá onedlho bude sa viacej riešiť aj na tej slovenskej úrovni, veľmi v to verím. Opraviteľnosť výrobkov, alebo opakovane použiteľné výrobky, aby boli greenwashing. To sú všetko témy, ktorým sme sa venovali. Samozrejme textil, zavedenie rozšírenej zodpovednosti možno na tento textil, ak príde a podobne. Sú to v podstate témy, ktoré sa môžu, a verím, že sa často týkajú tých našich klientov, či už okrajovo, ale v budúcnosti možno aj do hĺbky ich budú musieť riešiť. Spomenula si opraviteľnosť, čo je téma, ktorá sa teraz rieši aj na úrovni európskej legislatívy. V súvislosti s tým sa chcem opýtať, či pracujete aj s témou predchádzania vzniku odpadu a nejakého opätovného použitia, teda toho úplného nejakého vrchu od tej pyramídy obehového hospodárstva. Či aj tomuto venujete nejakú pozornosť? Áno, toto sa mi veľmi páči, keď ideme k tým výrobcom, že veľakrát sa ich môžeme aj spýtať, alebo ich priam tak povzbudiť v tom, že už keď vyrábajú ten obal, im tiež vzniká nejaký odpad. To ide celkom v inom režime síce, nejde to cez OZVčky, ale už aby tam mysleli na to, že už len pri tom vzniku toho obalu samotného, aby minimalizovali ten odrezkový odpad, respektíve aby ho vedeli zrecyklovať alebo nejako inak využiť. No a čo sa týka predchádzania vzniku odpadov v súvislosti so širokou verejnosťou, tak tam samozrejme opakovane použiteľné obaly sú cesta. Samozrejme narážame potom na logistiku, hygienické štandardy a podobné veci, ktoré sa tiež budú, myslím, že v blízkej budúcnosti veľmi riešiť. Už spomenula vzdelávanie smerom k verejnosti, aj vzdelávanie špecificky smerom k výrobcom. Napokon takto máte aj delené YouTube kanály. Máte aj nejaké aktivity, ktoré možno nie sú verejné a zameriavate ich vyslovene na výrobcov, ktorí sami spolupracujú? Áno. Alebo na samosprávy, ktoré sami spolupracujú? Medzi takéto aktivity patrí napríklad rubrika Poradenské okienko, ktorá je iba pre našich klientov. Ide o rubriku, kde vlastne riešime ich špecifické problémy, komplikácie s vykazovaním, evidenciou, s novinkami, ktoré by mali byť teda zapracované. Je to niečo nad rámec, čo sa im snažíme ponúknuť. Je to špecifikované výhradne pre našich klientov aj preto, že keby sme takéto poradenské okienko spravili pre všetkých, ktorí majú záujem sa zapojiť, tak tie otázky by neboli už tak relevantné, ako keď tí naši klienti majú predsa len mnoho toho spoločného a tým pádom je aj ten prínos samotnej rubriky oveľa vyšší. Čo sa týka samospráv, miest a obcí, s ktorými spolupracujete, aj tam som postrehol nejaké aktivity. Môžeš priblížiť, ako pristupujete zase k tejto oblasti? Pri nejakej možno nevyslovene vzdelávaní alebo vôbec komunikácii, nejakej osvete vo vzťahu k obciam a mestám? Áno, obce a mestá, pre ne sme vytvorili špeciálnu podstránku ako triediť.sk a je to v podstate pre obyvateľov obcí. Všeobecne aj pre obyvateľov obcí vytvárame množstvo vzdelávacích materiálov, ktoré si môže obec stiahnuť a použiť ich akokoľvek uzná za vhodné, či už do vývesnej skrinky alebo do škôl, na miestne úrady. Jednoducho vzdelávanie týchto obyvateľov, pretože ako určite vieš, čím lepšie obyvateľia triedia, tým majú nižší poplatok za zmesový odpad, za jeho ukladanie na skladky, takže je aj v záujme samotného obyvateľa, aby lepšie triedil, aby mal lepšie výsledky a potom menej platil za ukladanie odpadu. Takže tých fóriem vzdelávania, fóriem osvety, ktoré používate, je viacero, sú to rôzne kanály. Možno na záver, ak by si vedela zhodnotiť
vývoj uplynulých rokov, kam sa tie trendy posúvajú, ako sa mení forma komunikácie, ktorú považujete za efektívnu, ako sa menia formy, ktoré používate v priebehu rokov, kam sa to vzdelávanie posunulo? Neviem, či viem toto celkom relevantne zhodnotiť, ale z môjho subjektívneho pohľadu ľudia majú radi, ak k ním prídeme, ak osobne sa stretneme, ak im dáme konkrétny príklad. My environmentalisti máme v našich skrinkách také vzorky odpadov, ktoré so sebou brávame práve na takéto stretnutia. Ľudia veľmi radi vidia, ak donesiem kompozit napríklad a ukážem im, že pozrite sa, túto prevažujúci materiál, podľa neho sa rozhodujte. Jednoducho aj tie obaly, ako sa vyvíjajú, tak je potrebné im doniesť konkrétny vzorku, aby si to mohli ohmatať a pozrieť, aby potom doma sa vedeli podľa nejakých kľúčových rád rozhodnúť, že dobre, tak toto roztriedím do tohto prúdu odpadu, pretože aby si to vedeli sami odôvodniť. A tým, že tie obaly sa stále vyvíjajú a stále menia, tak táto osveta má stále zmysel. Není to jednoznačné, že dnes sa to nedalo vytriediť, musí to ísť do zmesového, už zajtra sa to bude môcť dať možnosť recyklovať a preto je potrebné jednotlivé odpady triediť čo najlepšie. Ale čo majú teda najradšej ľudia? Osobný kontakt a názorné ukážky. Tak, dnes sme síce ponúkli len video, nie osobný kontakt, ale dúfam, že sme navnadili a končíme pekným záverom. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.